Nie často, ale predsa len sme v našej relácii vyčlenili priestor aj akciám zo života našich rómskych spoluobčanov. Začalo sa to na konci roka 2020 rómskymi Vianocami z roku 2009 a naposledy sme vysielali v máji v roku 2023 Deň Rómov z roku 2011. Medzi tým to boli rómsky karneval, rómsky medzinárodný deň detí, ale aj voľba Miss Róma. Medzi žarnovických Rómov sme zavítali aj s ministerkou Vierou Tomanovou v roku 2010. Z kultúrnych podujatí treba spomenúť najmä koncert cigánskych diablov, takisto z roku 2010. Dnes sa vrátime na začiatok roka 2012 na rómsky podnikateľský ples. Vítam na prvom podnikateľskom plese. Týmto je ples otvorený. Prajem večernú zábavu. Živá hudba, dámy v róbach, muži v oblekoch, dobré jedlo a pitie. 20. januára 2012 sa v priestoroch riaditeľstva jednoty spotrebného družstva Žarnovica stretli po prvý krát rómski podnikatelia, ale nie len oni. Prvý rómsky ples podnikateľov sa konal na popud Jozefa Šestáka, ktorý už niekoľko rokov organizoval súťaž Miss Róma. Ten o plese vtedy ďalej hovoril. Hlavnou myšlienkou tohto podujatia je stretnúť sa, porozprávať, zabaviť. Jednoducho sa snažím, aby naša komunita mala medzi sebou užšie kultúrno-spoločenské kontakty. Väčšinu zabávajúcich sa tu tvorí naša smotánka. V prevahe sú tu ľudia, ktorí podnikajú v stavebníctve. Prišli z rôznych kútov Slovenska, z Banskej Štiavnice, Topolčian, Nitry, Levíc, Galanty, Bánoviec nad Bebravou. To však neznamená, že obyčajní Rómovia sem nemajú prístup. Sú tu aj takí. Každý slušný človek, ktorý sa chce zabaviť a je spoločensky oblečený, je vítaný. Prišla zhruba stovka ľudí a mali by sme ich tu ešte viac, ale veľa nám spravilo počasie. Len Topolčian sa cestou sem museli pre husté sneženie otočiť 4 autá. Najmenej ľudí je tu zo Žarnovice.
Prišlo ich sem asi 20. Zrejme neverili, že to bude mať úspech. Teraz môžu ľutovať, lebo je tu naozaj skvelá atmosféra. Začali sme privítaním, prípitkom a valčíkom. Nasledovala zábava, plná temperamentu, sprevádzaná živou kapelou. Čaká nás ešte tombola a vyhlásenie kráľa či kráľovnej plesu, ale aj najkrajšieho páru. Vyberie ich komisia na to určená, dodal pán Šesták, s tým, že odteraz chce ples organizovať každý rok. Thank you.